Priestranný trojizbový byt s 3 lodžiami a 1 balkónom a k tomu po kompletnej rekonštrukcii. To je nehnuteľnosť, akú hľadáte? Ak áno, dnes vám presne takú predstavím. Nachádzame sa na Ružovej ulici v Banskej Bystrici. Tento pekný, slnečný trojizbový byt o rozlohe 75,73 m2 sa nachádza v zateplenom bytovom dome na 5. poschodí s novým výťahom. Veľkou výhodou tohto bytu je samozrejme jeho dispozícia, rekonštrukcia a poloha. Vedľa bytového domu sa nachádza detské ihrisko s prelieskami. Verím, že je to presne to, čo hľadáte. Bola tu robená nová elektroinštalácia, plávajúca podlaha v chodbe a kuchyni, murované jadro so samostatnou kúpeľňou a samostatným WC, nová kuchynská linka so spotrebičmi, svietidlá, interiérové dvere, stierky. Pre viac informácií ma neváhajte kontaktovať.